posol Svetoleva. Pekne ho pozdravil. Dobrý deň, brat môj. Nolo mne ozdravil. Leo pokýval hlavou a mlčal zadumaně. Já neozvem sa oslovy, o čokoliv se stane. Keby som mu odpovedal, jen nechcem s ním hovorit. Keby som to urobil, musel by som ho zabiť. Povedu sa nepriznať, to bude asi lepšie. A radši močať a ticho byť, to bude rozumnejšie. Za každý riad, pustivo sa správaj. Vyvaruj sa urážok a slušné slova máj. Vyvaruj sa urážok a slušné slova máj.